Ace amala mangotumenge sukardikiben pasó romano naciakero magazinos Slovakeres. La kultúra hinbud mangavnot han ke dojek nácia vaj naciakero cikniben heko romano naciakero cikniben. Kanapes penel kultúra penaspeske kajoda hin o bašavi bent keliben no hinoda te aisi filmarčina. Soada divedy kena. Vyčina stumen pros gelipen le režisériha Jozef Baňák saveha pes gelam periešice. Dika te pro bárikanos gelipen sokerde o konzervatórios pre požiarnícko kašate, kada lengeha spánč berš olestar so slezat hode, pažo konzervatórii a čahate dureder ela oda o konzervatórios pro exnarovodnom kašate, sa opeske bárikanes dyňa averneo nau vyčinela pes Palo Jozef Adamovič, magastomenge šukardikiben. Preko producentos te režiséris Jozef Baňák hin filmárčina nača búti, no te rady šajgos. Preko peskeri búti dyňa odhan tela romania témake. Amen pes lehas geľam periešiste, kaj sas sar dživdi gendi andro projektos sa vo kerdia štátovskeri vedecko knižnica. Naši kolegovia z nového pracoviska Dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry pripravili prioritný projekt. Sme sa rozhodli takýmto spôsobom predstaviť významné rómske osobnosti. Poprvýkrát sme takéto naše podujatie, ktoré my organizujeme ako hlavný organizátor, sme ho preniesli do úplne iného prostredia. Je to aj pre nás taký impuls, že asi sa nemusíme držať len našej vlastnej pôdy, ale ak chceme pritiahnuť ľudí do knižnice, a teraz tým nemyslím len bežné výpožičky, ale akékoľvek podujatia, ktoré aj robievame, tak musíme asi výjsť z ulity, tak by som to povedala. A toto je skvelá príležitosť takéto živé knihy a časom sa uvidí, či dokážeme aj nejaké iné aktivity, ktoré ľudí zaujímu a dokážeme ich pritiahnuť. Je to úžasné, podľa mňa. Najdôležitejšie v mojom živote sú dve veci. Rodina a práca. A v takomto poradí, ako som to povedal. Znamená to, že ste nikdy neľutovali to, že ste sa stali režisérom? To určite nie. To si nesmierne vážim ako privilégium a považujem to za obrovské šťastie, že sa to podarilo. Je všeobecne známe, že k tejto práci, ako k mnohým iným, je treba talent a pracovitosť. A ten talent neovplyvním, ale tú pracovitosť áno. Bola vám niekedy vaša etnicita na priťaž, alebo ste tak išli životom a ste to nevnímali ani, lebo to v podstate vyšlo aj z toho vášho rozprávania. A chceli ste sa jej niekedy aj zbaviť? Moje rómstvo mi bolo veľmi na obťaž približne v čase mojej puberty. Konkrétne na strednej škole si pamätám, že tejto téme som sa doslova vyhýbal, ale v princípe v rodinnom prostredí to bolo ako veľmi normálne, hej? No ale späť k tomu, že či som sa chcel zbaviť, nie, tam som nikdy nedošiel ako k tomu, pretože toto ma pomerne rýchlo prešlo a prakticky som si človek dozrie a uvedomí si, že nemá sa za čo byť, nemá o čo traumatizovať. Naopak, keď človek získa dosť sebavedomia a vyjde s tým na povrch, tak som začal byť zaujímavý. Máte informáciu o tom, či máme na Slovensku aj iných rómskych režisérov okrem vás? Žiaden sa mi neprihlásil. Väčšina mojej práce prebieha v slovenčine. Moja materinská reč je maďarčina. Čítam veci po nemecky, komunikujem po anglicky, každé ráno si prečítam El País po španielsky. Čiže pre mňa všetky tieto kultúry sú rovnako, upozorňujem, rovnako dôležité. Hej? Čiže ja ani nemám právo sa vyhlásiť. A takto. A po rómsky ani poriadne neviem, hej, viem pár slov, tak by mi niekto mohol povedať, a prosím ťa, čo si ty za Róma? Čo znamená byť Rómom? Že Róm znamená byť aj členom rodiny, kde vládnu, povedzme, také voľnejšie väzby, ako taká uvoľnenosť, zmysel pre slobodu.
a možno, že to v tej extrémnej podobe prináša aj negatívne nejaké ako úkazy, ale pátrať potom, hej, že skade to pochádza. Rozhodne je povinnosťou každého človeka pracujúceho v médiách ukázať diverzitu. Čiže rôznorodý ten pohľad. Aby ten pohľad bol komplexný. A viete, v slovenskom dokumente v posledných rokoch prevládá sociálna tematika, a už teraz bez ohľadu na to, či rómska alebo nerómska, ale ako si sociálna tematika taká depresívna. A depresia sa stala módou. Čiže ako by tých filmárov prestalo, alebo vôbec ani nezačalo baviť, ukazovať radostné okamihy života. Ako by ani neexistovali. Niekde sa vznikol takýto predsudok, že povinnosťou filmára je ukázať na neduhy tohoto sveta, ale horšie, že oni sa v tom vyžívajú v tej depresii a privádzajú až na pokraj znesiteľnosti. Takže výsledok je ten, že slovenský divák kašle na slovenský film, akože no akurát pôjdem ja ešte, ako popri mojich starostiach, ešte sa iné starosti iného na moju hlavu. No tak na čo? Poďme teraz trošku do budúcnosti. Ak by ste si mohli vybrať, alebo máte vôbec nejaký taký sen, čo by ste ešte chceli urobiť v rámci filmovej tvorby zo života Rómov? Máte nejaký príbeh alebo nejaký námet? Mám, to ste celkom náhodou trafili. Je to tak síce klasická otázka a ja klasicky odpoviem, že ale nemám ho dávno. Musím povedať, že vznikol vlastne len nedávno na skúške jedného z týchto koncertov, ktoré sme pripravovali k niektorému buď rómsky deň. Myslím, že to bolo takto v Lani, keď sme... A práve Jožko Ferko tam bol s Igorom Kmeťom a sme sa tak bavili, sme sa tak bláznili a oni hovoria, že Dodo, prečo nenatočíš rómsky muzikál? Za pár dní som pozliepal taký námet, v jednoduchosti je krása, ktorý sa volá Róm a Júlia. Krásne. No. Skončí to tragicky? Nie. Bože, uchovaj už. Ja nie som stávaný na tragédiu a to. Ale pochopiteľne už toho názvu je jasné, že by išlo o nejaký vzťah Róma a nejakej gáčovskej dievčiny, ale prostredie špeciálne a tak ďalej. Však týchto príbehov vzniklo a bude vznikať ešte veľa. Vaša tvorba je pestrá naozaj od slovenskej klasiky po rómske rozprávky, po vážne dokumenty. Čo sa vám tvorilo najlepšie, alebo čo ste tak akože srdcom cítili, že toto je to, čo mám rád? Viete, ja som dlhé roky, prvých 10 rokov som robil len hranú tvorbu a nemal som dôvod si myslieť, že zmením žáner. Zmenila sa doba, pochopiteľne hranej tvorby sa robí minimum a objavil som čaro dokumentu, takže robí sa, obidva žánre mám rovnako rád, čo sa týka žánru. Myslím takého, akože, či hraný, alebo dokument. Ale dlho som... No chýba mi komédia. Ako vy hodnotíte súčasnú situáciu Rómov na Slovensku? Hovoríme samozrejme o tých sociálne zaostalých oblastiach, do tej sociálnej siete veľmi ľahko vpadnúť. Čiže toto je tá ťažká situácia, ktorej všetci ostatní by mali solidárne pomáhať. Samozrejme, predovšetkým my
Rómovia, ktorí to nepociťujeme tak naliehavo, tak svojou solidaritou a pochopením a šírením tejto tolerancie a vyzývať všetkých ostatných k pochopeniu slabších. Neexistuje teraz svet rozdeliť, akože teraz nastúpime pravicovú dobu a teraz nastúpime. Je to jednoducho tak, že niektorí potrebujú priestor pre svoju tvorivosť a rozmach a iní potrebujú pomoc tých silnejších. Vždy tá istá časť obyvateľstva bude potrebovať pomoc. Teraz sa v tom ocitli najmä veľmi výrazne obyvateľia z rómskeho etnika, čo má svoje dôvody, pochopiteľne. Ale úplne zo všetkého by som zdôraznil nutnosť vyhnúť sa pri týchto rôznych ako pokusoch o nápravu, vyhnúť sa trvalejšej segregácii. Tá hrozí na každom kroku, veď aj medzi samotnými Rómami v tom zúfalstve, že ako keby nastane taký inštinkt, ktorý vás ťahá akože dokopy a vidieť v tom vonku nepriateľa. Takže touto cestou by som vyzval aj divákov, ktorí vidia, že tí gáčovia, všetci gáčovia sú ich nepriatelia. Nie je to tak. Skúste sa pozrieť, stretnúť sa s nejakým gáčom, pozvať ho dovnútra k sebe aj na skromné pohostenie, lebo ja som bol v desiatkách osád a viem, že aj v tých najchudobnejších sú domy, kde sa dá, kde príjmú toho hostia aj pri čistom stole a s čistým tanierom a toto by malo osloviť čo najviac gáčov. O konzervatóriu spor požiarnicko drom kašate peske šukáre zle predia pánč Berška na starosad zathodo. O sikliarde je kletáne zle učiteľenca sikadele manušen goda nekveder solen per sikliardi hin, kady sikliardi hin zathodí tepreke romani kultúra. Na dnešný deň sme vlastne pripravili koncert pri príležitosti nášho výročia školy, v ktorom sa vlastne odprezentujú všetky naše odbory, čiže herectvo, spev, hudba a tanec. Ja si myslím, že naše konzervatórium urobilo veľmi veľkú prácu za 5 rokov a môžem povedať, že sa môžeme rovnať ostatným konzervatóriám na Slovensku. Máme kvalifikovaných pedagógov, talentovaných žiakov, robíme verejné vystúpenia, žiaci chodia na festivály, súťaže, čiže môžem povedať, že sa nám darí. Vašim špecifikom ale je to, že ste zameraní na rómsku kultúru. Áno, naša škola je vlastne zameraná na rómsku kultúru, to znamená, že v rámci školského vzdelávacieho programu máme predmety ako rómsky jazyk a literatúra, rómske reálie, rómsky ľudový orchester, učíme tu rómsky ľudový tanec. Ako sa vám v tom darí, v tom šírení tej rómskej kultúry a čo na to vaši študenti z majority? Spočiatku žiaci z majority tie prvé 2-3 mesiace, keď nastúpia k nám do školy, sú trošku rozčarovaní, ale vlastne už po 3 mesiacoch sú veľmi družní, veľmi radi, cvičia rómske piesne, radi nacvičujú rómske skladby, čiže nemajú s tým žiadny problém. A ty si kto? To ja muzikant. A kde máš nástroj? Však tu muzikanti. Nástroj? Jaj, tak tu. Tak nám zahraj. No. Dobre. Tak zahraj. Tak zahraj. Máme elokované pracovisko v Bardejove a elokované pracovisko v Hnušti. Ako sa im darí tam?
Myslím si, že vlastne je to na takej istej úrovni ako v Košiciach. Vedenie je zatiaľ iba jedno, a to v Košiciach, ale budúcim školským rokom sa školy osamostatnia, čiže budú mať aj samostatné vedenie. Pán Adam, vy ste šéf-dirigentom orchestra na konzervatóriu na Požiarnickej ulici. Ako sa vám darí v tejto oblasti? No, myslím, že celkom úspešne. Máme šikovných študentov a tá symbióza medzi pedagógmi a študentami je veľmi taká prospešná a baví nás to. Takže ja myslím, že je to na dobrej úrovni. Ako sa zapájajú študenti do toho procesu tej výučby v rámci orchestra? Ako to funguje v praxi? No, majú normálne vyučovaciu hodinu ľudového orchestra, kde sa vlastne stretávame pedagógovia a tí študenti tých jednotlivých nástrojov, ktoré vlastne fungujú v tom ľudovom orchestri. Vy hráte aj rómsku muziku, teda rómsku kultúru. Ako to prijímajú študenti? No, študentov to zaujíma, páči sa im to a je to vlastne ich aj taký sen v podstate hrať na vysokej úrovni tú rómsku hudbu. Som duch tvojho mŕtvého otca. Klaudius mi nalial do ucha je pol litra, aha. A potom som sa rozplynul. A čo vy, ako ste sa vyspali? Celú noc som oka nezažmúrila. Už okolo polnoci by som aj bola zaspala, keď tu zrazu niekto vošiel do mojej spálne, sklonil sa nad mojou posteľou a objal ma. Objal vás? Máme školské divadlo, Múza v konzerve s názvom, a chodíme vystupovať po škôlkach s predstaveniami. Pani profesorka má vlastné predstavenia, čiže autor. Budúci rok budem učiť na základnej umeleckej škole literárno-dramaticky, takže herectvo, a podám si prihlášku na Vysokú školu muzických umení v Bratislave. Kaditarní generácia, odaj najsi Sarpes Penel, že zásobárňa prekalo profesionálno divadlo z Romatan. A me gondolinav, že odaj gen lačo, poterne manuša, bezaujímenen o aj se buťa, kaj co kambela mari generácia Romani, kaj te na odperel lengeri tradícia. Inakon mišto kaj tekola tradičné nástroji, kodoj hinoj si to nača prekaj se moderna. Tam me som igen rado, bo imar igen našundjol, že ko siklol pre cimbalma, pre klarineta, pre kaj se tradičné nástroje, a kade koda konzervatorium dolikerel kadi tradícia. Conservatorios pro extrarodrom cașate oficiálno nesčerindia peskero nau, a ve siklindaskero berš pes imar vičinala palo baro aktoris te pedagogos samo prekadi sikliardi sikavelas. Hazodao Jozef Adamovič. Prekada Conservatorios siklile avri but romane študenti saven ov sikavelas. Pán Jozef Adamovič k nám prišiel v 2004 roku, pôsobil u nás vlastne až do svojej smrti. Bol to skvelý človek, ako tie jeho ľudské vlastnosti, keď si tak mám na ňo spomenúť, je to, čo ma najskôr napadne. Okrem toho, že bol ako vynikajúci odborník, však bol
známy herec, režisér, dokonca vysokoškolský pedagóg a prišiel k nám na školu. Pre nás to bolo také neuveriteľné, že si vybral našu školu, že k nám prišiel učiť. Ale veľmi rýchlo sme na to prišli, že aký je to skromný človek, že aj v tom je jeho veľkosť, v tej jeho skromnosti. Vôbec nebol namyslený, bol k dámam vždy galantný, ku kolegom bol taký priamy, priateľský, no a študenti tí ho milovali, pretože on sa im oddával a rozdával celý. Chcem vám poďakovať z celej svojej duše za mňa, za svoju rodinu a vlastne aj za študentov, za všetkých. Že prišiel proste tento deň a že sa uskutočnil tento počin. Ja som na to veľmi pyšná a veľmi hrdá. V čase, keď prišiel pán Adamovič na konzervatórium, bolo viac zamerané na rómskych študentov a na rómsku kultúru viac menej. A tých študentov rómskych tu bolo v tom čase oveľa viac. Ako vnímal on možno tento rozmer školy vtedy? Ja si myslím, že aj pre ňo to bolo niečo nové, s čím sa dovtedy ešte nestretol, ale on si veľmi skoro na to zvykol a vytvoril si ako taký veľmi dobrý, blízky vzťah aj k tým rómskym študentom. Možno, že aj tie životné skúsenosti spôsobili to, že im veľmi rýchlo porozumel. Porozumel aj ich inakosti, že v čom sú iní v tej svojej mentalite a vlastne aj ten jeho prístup bol potom adekvátny tomu. On pôsobil aj v rómskom divadle Romatan. Áno, jeden čas bol aj umeleckým vedúcim rómskeho divadla. Možno, že ho k tomu doviedlo aj na naše jeho pôsobenie na našej škole. Prečo sa ja musím zmieriť len s málom? Má očom ani len nesníval skryto. Bože môj, prosím ťa, vysvetli mi to. Tá, ktorú milujem, miluje jeho. Stále ho zahrňa láskou len neho. Prečo sa škola rozhodla zmeniť názov a dať názov vlastne po Jozefovi Adamovičovi? Ja si myslím, že mal veľmi veľký vplyv na celú našu školu. Okrem toho, že vybudoval to veľmi silný odbor hudobno-dramatického oddelenia, ako umenia, tých hercov vlastne vytvoril ako fakt silný odbor. Okrem toho mal vplyv na celú školu. A ja si myslím, že si zaslúži jeho meno a to, aby ten odkaz sa zachoval aj pre budúce generácie. Veľkosť človeka je aj v tom, aký je veľký človek, ako v ľudskosti. Ste hrdí ako riaditeľ konzervatória, že poniesie meno po Jozefovi Adamovičovi? Áno, sme veľmi hrdí. Myslím, že to nás aj odlíši od ostatných konzervatórií, pretože máme na Slovensku 16 konzervatórií a ani jedno z nich nenesie meno po nejakom pedagógovi, po nejakom činohercovi, po režisérovi. A ja si myslím, že tak ako konzervatórium znamená aj hudba, ale okrem hudby a spevu a tanca je tu aj herectvo. A všetky 4 odbory sú rovnako dôležité. A preto si myslím, že je to veľká česť pre nás, že budeme mať tento názov. A ja dúfam, budeme všetko robiť preto, aby sme aj boli dôstojní tomuto názvu.
Laceamalla on magazinossa väkeres do avlakoagor, palikeras tumenge važo dikiben. Važo timos Roma Media, Romet tumendar odžal e Klaudia Oláhová, šaj amenge vyčinene pro telefónos 0 eňa 48, jek eňa efta 800. Dika hapes tumenca, tolo je kurko, samo lošále, prekada z gelipen a čendevleha.